sen, čo stal sa ti, príbeh dávno odviatý, s tieňou miest je vzťah zabudnutí, chladných rozťahy múzy, po záblesku túžiaci, prišli do rúk otcovských. Nebol to len sen, čo stal sa ti, príbeh dávno odviatý, mladý dní tisíce, ticho pústala na srdce. Si stále tu, si blízko nad nami a my nás, molí nás. Si stále tu, si blízko nad nami a my nás, molí nás. Slzy zotrel z očí si, nebo do nich vložil si. Láska tebe horiaca našla pre nich pastiera. Mladý dní tisíce, ticho pústala na srdce. Stále tu, si blízko nad nami a my nás, horí nás. Si stále tu, si
Všemohúci Bože, vo svetom kňazovi Jánovi Boskovi dal si mládeži láskavého otca a učiteľa. Prosíme ťa, zapáľ aj nás takou láskou, ako horelo jeho srdce, aby sme neúnavne hľadali duše a vytrvalo slúžili iba Tebe, z Krista, nášho Pána. Dôstojný Otec Ladislav, dovolte nám, aby sme vás privítali medzi nami tu v mene celej Salesianskej farnosti, v mene Bánovej a nás voličov a požiadali vás, aby ste nám vyprosil dary Ducha Svätého jak pre nás a udelil aj sviatosť birmovania našim deťom. Ďakujeme, že ste prišli medzi nás a že môžeme spolu s vami prežiť toto krásnu udalosť. Milosti nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Milovanci, milí rodičia, milí bratia a sestry, ďakujem pekne za privítanie. Vám tiež dozdávam pozdrav nášho otca biskupa Tomáša, ktorý dnes birmuje nedaleko v Závodí, vo farnosti, ktorá je novozriadená, kde ešte nebirmoval, tak preto šiel tam birmovať a mňa teda poslal sem k vám. Pripravovali ste sa dlhší čas na tento deň. Uvedomme si, že Boh sám sa pripravoval a tešil ešte dlhšie, ešte skôr, ešte viac ako my všetci. Preto by sme prijali tie dary, ktoré mám pripravené pre vás. Sústreďme sa, pripravme si srdcia, uznajme svoje hriechy, oľutujme, aby sme naozaj mohli s veľkým duchovným užitkom sláviť tieto sväté tajomstvá. Vyznávam, že Pán že som raz hrešil, že nemáme slova a skutkami, a sem Pána nedoberiem. Moja vina, preto prosím blahoslavenú Máriu Pannu a všetkých anjelov svätých, nás bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pán Boh náš. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do večného života. Amen. Miluj sa,
Modlíme sa. Všemohúci a milosrdný Bože, prosíme ťa, zošli nám Ducha Svätého, aby v nás prebýval a urobil z nás dôstojný chrám svojej slávy. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. V tých dňoch poskytol Ježiš apoštolom mnoho dôkazov, že je po svojom umúčení živý. Cez 40 dní sa im zjavoval a hovoril o Božom kráľovstve. A keď s nimi jedol, prikázal im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby očakávali na Otcové prisľúbenie, o ktorom ste už povedal z mojich slov, mojich úst počuli. Lebo Ján krstil vodou, vy však budete pokrstení Duchom Svätým po nemnohých dňoch. A keď tak spolu sedeli, pýtali sa ho: Pane, či už teraz obnovíš kráľovstvo Izraelitom? On im však odpovedal: Nie je vašou vecou poznať čas alebo chvíľu, ktorú Otec určil svojou vlastnou mocou, ale keď na vás zostúpi Duch Svätý, dostanete silu a budete mi svedkami v Jeruzaleme a v celom Judsku i v Samárii až po kraj sveta. Počuli sme Božie slovo. Ďakujem. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Udrodeč duša moja Pánovi, Pane Bože môj, Ty si nesmierne veľký. Aké mnohoraké sú Tvoje diela, Pane, zem je plná Tvojho stvorenstva. Pane, zošli svojho ducha a odnímaš im dých a hneď hynú a vracajú sa do pravdu. Keď zošleš svojho ducha, sú stvorené a obnovuješ tvárnosť zeme. Čítanie z prvého listu svätého Pavla apoštola Korinťanom. Bratia, dary milosti sú rozličné, ale duch je ten istý. Rozličné sú aj dary služby, ale Pán je ten istý. Rozličné sú aj účinky, ale Boh je ten istý, ktorý pôsobí všetko vo všetkých. Každému sa dostáva prejavenie ducha na všeobecný úžitok. Jednému totiž dáva duch dar múdrosti, inému zasa ten istý duch poskytuje poznanie, iný zasa dostáva pod vplyvom toho istého ducha vieru, iný zasa má od toho istého ducha dar uzdravovať, iný konať zázračné skutky, iný dar proroctva, iný schopnosť rozlišovať duchov, iný zasa dar rozličných jazykov a iný vykladania jazykov. A toto všetko pôsobí jeden a ten istý duch. On osobitne každému udeluje, ako chce. A
Ako telo je jedno a má mnoho údov, ale všetky údy tela tvoria jedno telo, hoci je mnoho, tak aj Kristus. My sme všetci v jednom duchu pokrstení, v jedno telo, či Židia a či Gréci, či otroci a či slobodní. A všetci sme boli napojení jedným duchom. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Posledný veľký deň sviatkov Ježiš vstal a zvolal: Ak je niekto smedný a verí vo mňa, nech príde ku mne a nech pije. Ako hovorí písmo, z jeho vnútra potečú prúdy živej vody. To povedal o duchu, ktorého mali dostať tí, čo v neho verili. Lebo ešte nebolo ducha, pretože Ježiš ešte nebol oslávený. Počuli sme slovo Pánovo. Otec Ladislav, teraz by som ti chcel predstaviť našich birmovancov. Ja by som poprosil, keby sa birmovanci postavili. Tak teraz tuto pred nami stojí naši birmovanci, je ich 87 birmovancov. Môžete si sadnúť o malú chvíľu pri sviatosť birmovania svojich rúk. Ja sa teším, že Otec si tu ako pastier a budeš rozdávať Božie milosti. Naša príprava začala v roku 2010 od októbra a teraz vyvrcholí prijatím sviatosti birmovania. Na začiatku sa ich prihlásilo 109. Hej. 16 postupne odpadli a 6 neprešli, by som povedal, tou záverečnou prípravou, ktorá bola teda 22 birmovancov. By som povedal, neprešlo, alebo teda dneska nie sú medzi nami, ale veríme, že v budúcnosti sa znovu prihlásia, že sviatosť birmovania príjmu. Tá naša príprava pozostávala zo stretnutí, bolo 10 skupín, 20 animátorov, ktorí sa im venovali. Boli sväté omše, boli obnovy, takže ten program, tej príprava, tá celá príprava, ktorá bola dvojročná, bola skutočne bohatá. Ja by som ťa chcel teraz poprosiť v mene našich birmovancov, aby si teda udelil sviatosť birmovania. Ďakujem, že si tuto prišiel medzi nás a že túto sviatosť udeliš. Birmovanci, mnohí rodičia, skôr než teda tá chvíľa príde, ešte moje úlohou vám povedať pár slov. To podstatné ste si už povedali počas príprav, že
nemusím to celé zhrnúť však, čo ste preberali dva roky, ale aspoň pár slov pozmenia. Pred 2 týždňami si svet pripomínal 100 rokov od skazy Titanicu. Možno ste niektorí videli aj film, asi film je trošku o inom. Ale ak sa niekto snažil dočítať o tom, ako to vlastne celé sa udialo, dozvedeli sa možno aj zaujímavé detaily. Pre mňa bolo zaujímavé, keď som sa dočítal od jedného experta, ako vlastne vyzerala tá trhlina na tom Titanicu, ktorý narastil do veľkého ľadovca. Mal som vždy predstavu, že to bola obrovská, nejaká roztrhnutá diera, kde nebolo šance, aby tá loď teda dostala hore. Ale tento expert hovorí, že keď v 85. išli dole na dno 4 km, kde Titanic leží, zistili, že to poškodenie síce malo dĺžku 90 metrov, ale to nebola nejaká veľká súvislá trhlina, ale množstvo malých dierek. Ako tá loď narazila bokom do toho ľadovca, neroztrhlo to v kuse nožom tú loď, ale tak poškodilo ten pláž, že tam bolo množstvo malých dierok, čo bolo na prst. Vy ste mali prst, môže byť tie dierky. Ale bolo ich také množstvo, že dohromady dávali okolo 4-4 metre a viacerých tých plavidí pomorá, takže preto nebola šanca pre loď. Ja to veľmi zaujalo, že totiž môže prísť také zdanlivo nie veľké poškodenie a predsa, že to nezvratné. Čo nám to môže povedať? Obraz môže byť pre nás. Na jednej strane tá sila Titanicu, tá veľká loď, aká dovtedy nebola postavená, tá až pícha pri tom, až rúhanie pri tom, nepotopiteľ, ani Boh ju nepotopil. Na prvej pláve išla dole. Na jednej strane ale, tak si odmyslíme túto píchu, je treba, aby mladý človek mal ambície, túžby, chcel čosi dokázať. Preto ste dostali dar života, aby ste ho uchopili, tie dary, aby ste uchopili, aby ste svoj život dobre zvládli, ako tí, ktorí chceli postaviť takúto veľkú silnú loď. Máte mať svoje plány, sny, túžby, predstavy o živote, ale sú tu aj nebezpečenstvá, o ktorých tiež máme vedieť. Keď môžeme naraziť a viete aj zo svojho prostredia, viete, ako žijú aj vaši priatelia a kamaráti, že človek môže aj veľmi poškodiť svoj život, aj zničiť si svoj život vlastne. A to niekedy tak nenazdania, ani si to neuvedomuje, ani to nezbadá. To sú také dierky, také malé defekty, poruchy, chyby, ktoré podceníme, povieme, však to nie je nič hrozné, trochu viac alkoholu, než je rozumné, trošku skúsiť nejakú tú marihuanu, čo to robí, však vraveli, že to nie je návykové, tak to skúsim, a tak ďalej. A také dierky, také trošku tam, poviem aj nevhodné slovo, a tak viete, čo myslím. Celá to množstvo takých drobných zlyhaní, ktoré si tak ospravedlním, že to nie je nič hrozné, ale dohromady to môže spôsobovať veľmi zlý efekt v mojom živote. Titanic išiel dole za 2,5 čerku. Keď človek sa nenazdá, ako vie rýchlo si pokaziť svoj život. Teda, na jednej strane túžby, veľké plány, sny, ambície, to, čo máte mať, aby ste neboli akýsi vyhasnutí a bez chuti do života, že? Naopak, aby ste plní života, ale zároveň si boli vedomí tej ohromnej zodpovednosti za tú
za tie veľké dary, za tú krásu života, za tie šance, ktoré máte. Vy ste boli múdri, ktorí sa vedeli chopiť tej svojej životnej cesty. K tomu všetkému potrebujeme teda Božiu pomoc, Boží dar, Boží požehnanie. Lebo už to, čo máme, je od Boha. Keď hovorím o tých šanciach, snoch a plánoch a túžbách, kde sa vzali, veď sa Boh mi ich vložil, ktoré mňa samého presahujú, nie sú odo mňa. Túžba mať krásnu rodinu, pekné vzťahy, zvládať aj ťažkosti, problém, aj tú duchovnú silu, keď prekoná aj sklamania, aj podrazy, aj všetko to, čo ma znechucuje, keď sa viem popasovať aj s ťažkosťami života. Toto všetko, to je sila, to je túžba, to sú dary, ktoré nám Boh dáva do srdca. A On chce ešte viac nám pridať. Preto hovoríme o daroch Svätého Ducha, ktoré dnes dostávate. My neviem presne, ktoré sú to, že kto z vás čo dostáva. To je také trošku tajomstvo Božej lásky, Božej. Boh sám je taký, no, a tam nebude blúd, že taký rozrušený od radosti, že vám môže dať to, čo vám vyprávené. A vy to máte postupne objaviť, prísť na to, čo to je. To dostávate ako potenciu, ako také semienka, ako možno, ako prísľub, ktorú máte dať šancu, aby sa to prejavilo v vašom živote. A vy keď budete žiť život viere, hľadať ten vzťah k Bohu, o čom má byť môj vzťah k Bohu, o čom má byť moja viera, môj život viery, dostane šancu to, čo vám Boh vkladá do srdca a sami budete postupne poznávať, že aha, toto je niečo, čo pochádza z hora. A niečo, čo dáva silu, zmysel, hĺbku, krásu, veľkosť nášmu životu. Že potom môžu prísť rôzne ťažkosti a príde ich dosť. To viete, že príde dosť v živote. Ťažkosti, zlyhania, vlastne zlyhania, alebo ich neúspechov, tých odrazov, to, čo som spomínal. No ale my nechceme chceme byť realisti a práve viera nám dovoluje byť realistický, že na jednej strane človek vypadá do zúfalstva, smutku, beznádeje, ale ani neuletí do čohosi nerozvážneho, radosti, tak zvykneme na také úlety, ale človek ako rastie, vyzrieva, tak zistuje, toto už je dajú. Naozaj od veci to nemusí už dať. A Boh je stále s nami, sprevádza nás, viete, a my máme väčšiu radosť z toho, že mu patríme. Radosť z toho, vďačnosť, že môžeme ísť po tej Božej ceste s tým životom. A že to je niečo veľmi dôležité aj v tejto dobe, dokonca práve v tejto dobe, ktorá je typická tým odklonom od Boha, ktorá je typická sekularizáciou, od kresťančení, keď vidíte niekedy, ak ste v školách, že takedy človek má pocit, že v tej triede, ja neviem, či ešte kto si veriaci, alebo nie, sa neprejavuje, alebo málo kto. A ostať v tomto protiprúde, ostať, zvládnuť tie veci, byť sám sebou, byť pravdivý voči tomu, ako som ja sám poznal, čo je pravda, čo je dobré, čo je správne. To sú veľké veci. Preto vám chcem popriať, aby ste zvládli svoj život, popriať, aby to, čo dostávate teraz ako veľký dar od Boha, aby naozaj ste užitkovali. Milovníci, teraz pre prijatím Ducha Svätého vyznajte vieru, v ktorej ste boli pokrstení a ktorú za vás až doteraz vyznávali svätí vaši rodičia a nesvedčia. A preto sa vás pýtam. Zriekate sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení. Veríte v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím.
Veríte Ježiša Krista, jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Pána, darcu života, ktorého dnes príjmete, ako ho prijali apoštoli na 50. deň po Veľkej noci? Verím. Veríte vo svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Verím. Toto je naša viera, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Milovaní bratia a sestry, prosíme všemohúceho Boha Otca, aby láskavo udelil Ducha Svätého týmto synom a dcerám, ktorý už pri krste znovu zrodil pre večný život a prijal za svojich. Nech ich Duch Svätý posilní hojnými darmi, ich pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Božiemu Synovi. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a Ducha Svätého týchto našich bratov a sestry a oslobodil si ich od hriechu. Otče, zošli na nich Ducha Svätého obhájcu. Udel im ducha múdrosti a rozumu, ducha rady a sily, ducha poznania a nábožnosti a naplň ich duchom bázne učiť Tebe skrze Krista, nášho Pána. Amen. Príjmi znak dar Ducha Svätého, pokoj s Tebou. Oživuj nás, Duchu Svätý, príjmi znak daru Ducha Svätého, pokoj s Tebou. Augustín, príjmi znak daru Ducha Svätého, amen, pokoj s Tebou. Príjmi znak daru Ducha Svätého, pokoj s Tebou. Daru Ducha Svätého, pokoj s Tebou. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus,
Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Príď k nám, Duchu Svätý, príď a obnov nás. Chceme stále počúvať Tvoj hlas. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Ty, čo všetko tvoríš, zem celú obnovuješ. Zjednoť nás v láske, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. príď o svetlo našich srdc, príď a rozpáľ nás nádejou. Veni Sancte Spiritus, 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 Veni Sancte Spiritus. odmekčí nám srdcia kamenné, prebuď mysle ospalé, zapáľ oheň v temnotách. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. nám, Ty si vždy blízko, dôveru srdca, pomôž nám nájsť. Veni Sancte Spiritus, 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 Veni Sancte Spiritus. Klára, príjmi znak daru Ducha Svätého, pokoj s tebou.
Svetý,
sestry, vrúcne prosme všemohúceho Boha Otca. Nech je naša modlitba jednomyselná, ako je len jedna viera, nádej a láska, ktoré vychádzajú z Ducha Svätého. Pane, prosíme ťa za cirkev, aby ako starostlivá matka stále predkladala svojim deťom radostnú cestu svätosti. Pane, zachovaj vernosť nás, mladých, svätému Otcovi, biskupovi Tomášovi a ich posolstvu. Pane, prosíme ťa za nášho otca vikára Radislava, daj mu dostatok zdravia a síl, aby mohol slúžiť bratom a sestrám svojou dobrotou, trpezlivosťou a múdrosťou. Pane, prosíme ťa za našich kňazov, Salesianov a animátorov, aby mali veľa trpezlivosti a vytrvalosti sprevádzať nás na ceste k Bohu. Prosíme ťa, Pane, daj aj našim rodičom a birmovným rodičom dostatok zdravia a síl, aby nám dokázali byť dobrým príkladom a tak nás mohli viesť na ceste životom za Tebou. Pane, prosíme ťa, aby sviatosť birmovania vyvolala v našich srdciach túžbu po chváli v našom duchovnom živote. Pane, ochraňuj nás, birmovacov, pre škodlivými vplyvmi tohto sveta a daj nám silu kráčať podľa Tvojich príkazov. Za nás, čo sa zúčastňujeme na tejto slávnosti, aby sme obnovení vo Svetom Duchu konali všetko s dobrým a láskavým naplneným srdcom, pripomínajúcim Otcovskú dobrotu Boha. Bože, Ty si udelil apoštolom aj Ty si udelil apoštolom Ducha Svätého a chcel si, aby ho oni aj nástupcovia dávali ostatným veriacim. Láskavo vypočuj našu modlitbu a daj nech sa aj teraz prostredníctvom veriacich šíriť dielo, ktoré si konal na začiatku ohlasovania Evanjelia skrze Krista, nášho Pána. Amen. Príjmi tieto naše dary, Pane. Ukryj sa vo víne a chlebe. Nech sa naša túžba skutkom stane. Tieto dary nesieme z lásky ku Tebe. Nech sa naša túžba skutkom stane, tieto dary nesieme z lásky ku Tebe. Táto obeť je obeťou mladých, ktorí chcú svoj život obnoviť. Podľa Tvojich príkazov vždy chcú žiť. Nikto, Pane, nemôže Teba nahradiť. Podľa Tvojich príkazov vždy chcú žiť. Nikto, Pane, nemôže Teba nahradiť. Sa, bratia a sestry, aby sa moja aj vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcovi Všemohúcemu. Na chválu a slávu svojho mena, na oživenie nám, celej svetej cirkvi. Už Tvoj Syn nám vykúpením získal Ducha Svätého, príjmi obetné dary svojich služobníkov a služobníc, ktorých si v birmovaní dokonalejšie pripodobnil svojmu Synovi, a daj, aby sa účasťou na slávení pamiatky jeho smrti a zmrtvých vstania
stali ho vernými svedkami. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné vzdávať vďaky Tebe, Svätý Otče, a je správne oslavovať Teba, prameň všetkého dobra, lebo Ty znovu zrodený v krste dávaš účasť na veľkonočnom tajomstve svojho Syna. Vo sviatosti birmovania, kladaním ruky a pomazaním svetou kryzmou, posilňuješ ich znakom daru Ducha Svätého. Takto obnovený na obraz Ježiša Krista, ktorého pomazal ten istý Duch Svätý a poslal ohlasovať radostnú zvesť spásy, dávaš účasť na eucharistickej hostine a robíš ich svedkami viery v cirkvi a vo svete. A preto my, spojení vo svätej radosti, slávime obdivuhodné dielo nových Turíc a so všetkými anielmi a svätými spievame chválospev na Tvoju slávu. Svätý, svätý, svätý je Pán všetkých, svätá všetkých. Plné sú nebesia, plné sú zemi, nebesia ich slávy, plné sú Tvojich slávy, Hosanna na výsostiach. Hosanna. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväti dary prosím svojho Ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvýč sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľadajem svoj viery. Pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno so svätým. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedú k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Benediktom, našim biskupom Tomášom i so všetkými kňazmi a diakonmi.
Pamätajte na našich bratov a sestry, čo zomreli na nádej na skriesenie, i na všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal do vekov zarúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, Pán nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechám, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôly je milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ, kráľuješ na veky vekov. Amen. Tvoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja. Agnus Dei, Vidoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, Vidoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, Vidoris peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Agnus Dei, Vidoris peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Na baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránku. Pane, nie som, aby si prišiel tvojim svetom, ale
Jelo. Bože, Ty si posvetil svoje deti Duchom Svätým a posilnil si ich telom a krvou Tvojho Syna. Sprevádzaj ich svojim požehnaním a pomáhaj im prekonávať všetky protivenstvá, aby svojim životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchlovali jej rozšírenie vo svete skrze Krista nášho Pána. Tak, otec Ladislav. Mne sa dostalo takej pocti, že vám môžem poďakovať za nás všetkých, ktorí sme tu. Čo by som vám povedal? Ďakujem vám určite vnútri každý. My birmovanci, rodičia, ale ja osobne vám ďakujem tiež veľmi pekne, lebo je to nový začiatok. Dneska sme sa stali dospelými ľuďmi a dúfam, že naše rozhodnutia, ktoré budeme robiť, budú také, aby sme sa za ne nehambili. A ja som vám nesol futbalovú loptu, pretože sme u Salesianov a tu je Dom Bosko. A Dom Boskoví chlapci a neskôr aj devčatá, teraz naše návratky, mal svoje motto: skáčte, kričte, ale nehrešte. Dneska ste potvrdili, že ste vo forme. Dneska ste nám ukázali, že máme na to každý stať sa dospelými, vy ste nám k tomu pomohli. A ja vám teraz chcem na túto loptu a pozvať vás, kedy konám návratku. Vás budeme čakať a ja osobne si veľmi rád zahrám s takou osobnosťou, ako ste. Jasne, donesem loptu. Ste nám vyslúžili túto sviatosť a prajeme vám, aby vás Duch Svätý naplňal múdrosťou, dobrotou srdca a silnou túžbou po svetosti. No tak, ale ja budem ešte pokračovať. Je tu jedna osoba, ktorá s nami začínala s každým birmovancom, ktorý musel za ním, chcel za ním prísť. A to je náš pán farár. Viete, ja pána farára už poznám veľmi dlho a je to úžasný človek. Teraz sme mali hokejbalový turnaj, mladší, a prišli tam novodobničania a keď ste videli, ako otcovskou láskou hrá, išiel do nich a mne veľakrát pomohol s mojimi problémami, keď som sa s ním šiel porozprávať. Taká je vás to pozbudzujem, keď budete mať nejaký problém. Zastavte sa za ním. On má dvere vždy otvorené, keď má úradné hodiny. Príďte za ním, okolo rozhodne pomôžete. Ďakujem. Niekým sme začali a niekým sme pokračovali. Začali sme u pána farára a pokračovali sme našimi animátormi. Ja sám sa tiež snažím byť animátorom na táboroch pre decká a viem, že je to fakt veľká drina.
A verím aj im, že koľkokrát som im nezavidel, však asi. Bol to veľký zápas. Začali sme ho, vyhrali sme ho, ale veľká vďaka patrí im. Pretože na to stredko, koľkokrát sa mi poviete si, mne sa nechcelo ísť, zase mal niečo iné. A oni si to povedať nemohli. Oni tam museli byť, aj keď možno prišli sami, alebo tam dvaja. Pripravovať si tie témy, pripravovať si program, pripravovať si niečo, čo by vám mohli dať. Daj ma veľa, verte tomu. Taká ním tiež ďaká, ním sme tu dneska. Anička, poď, ty budeš taká zástupkyňa. Anička je animatorka našich malých animatoriek. A tak za všetkých tých animátorov prevezmi túto kyticu rúží, ktorá je pre vás. Taktiež si môžete poďakovať nášmu orchestru zboru, ktorý dneska spievali, našim kameramanom, Salesianom, každému jednému Salesianovi, ktorý je tu, lebo vďaka ním je tu dneska také obrovské dielo. Oni sa dali na cestu byť tu pre nás, tak budeme tu aj my pre nich. Ďakujem každému jednému a ďakujem svojim rodičom a Pánu Bohu za to, že tu dneska sme v takom počte, v akom sme a že sa poznáme jeden druhého, ďakujem prosím. A teraz je to úloha na vás, aby sme oslávili ešte doma, rodiny, pri sviatočnom stole, aby ste potom dali šanci tým Božím dárom. Tomu príjmete požehnanie. Pána s vami. Bože a Otče náš, sprevádzajú stavečnou pomocou svojich služobníkov, ktorí ťa prosia o milosť a radostne vyznávajú, že si ich stvoriteľ a Pán. Obnov v nich svoje dary, aby mohli vytrvať v dobrom skrze Krista nášho Pána. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Jesus.
Thank you.